V mene Boha Otca, Boha Syna a Boha Ducha Svätého. Amen. Vážené slávnostné zhromaždenie, sestry a bratia, vážení diváci, vítam vás na týchto slávnostných bohoslužbách, prvú slávnosť veľkonočnú, keď si sprítomňujeme najradosnejšiu udalosť kresťanstva, triumfálne vzkriesenie nášho Spasiteľa, Pána Ježiša Krista. V rámci dnešných slávnostných bohoslúžieb vystúpia naše spevokoly, deti detskej besiedky, ako aj naša mládež. Oznamujem, že po evanjeliu budeme odriekať vieru všeobecnú kresťanskú. Začnime aj tieto slávnostné bohoslúžby predspevom, introitom O Ježiši, tvoje vzkriesenie. So
Sláva na výsostiach Pánu Bohu. Tvojom skriesení, Pane Ježiši Kriste, haleluja. Pravde pomodlíme sa, všemohúci veľký Bože milosrdný, Oče náš nebeský, ktorý si na tretí deň mocne skriesil svojho syna, nášho Pána Ježiša Krista,
Ďakujeme ti srdečne za vyslobodenie z otroctva smrti a hriechu. Radujeme sa, oslavujeme s plesaním pravicu Hospodinovu, ktorá dokázala sílu. Otvorené brány večnosti umocňujú našu túžbu po pramení života v živom a oslávenom Pánovi. Jeho moc a láska je nám záštitou proti každému strachu a malovernosti, nádejou proti smutku a slabosti. Aby sme premáhali pokušenia a mali už v tomto živote istotu večného života, ktorého prejavom je už tu chvála a oslava Otca, Syna i Ducha Svätého na veky vekov. Sila pieseň je Hospodin, on sa mi stal záchranou. Hlas plesania spási v stanoch spravodlivých, pravica Hospodinova dokázala sílu. Pravica Hospodinova je vyvýšená, pravica Hospodinova dokázala sílu. Neumeriem, ale žiť budem a hlásať budem skutky Hospodinove. Veľmi ma trestal Hospodin, smrti ma však nevydal. Otvorte mi brány spravodlivosti, nech vojdem nimi zdávať vďaku Hospodinu. Toto je brána Hospodinova, ňou spravodliví vchádzajú. Ďakujem ti, že si ma vyslyšal a bol si mojou záchranou. Kameň, ktorý zavrhli stavitelia, stal sa hlavným uholným. Pochádza to od Hospodina, je to div našich očiach. Toto je deň, ktorý učinil Hospodin, jasajme a radujme sa v ňom. Sláva Otcom i Synom i Duchom Svätom. Thank you.
Dnešné slávnostné veľkonočné nedeľné evanjelium Ježíša Krista nachádzame napísané v evanjeliu podľa Marka 16. kapitole. Keď sa pominula sobota, Mária Magdalena, Mária Jakubova, Salome nakúpili voňavé veci, aby šli a pomazali ho. A v prvý deň po sobote veľmi včas ráno prišli k hrobu, keď slnko vyšlo, a hovorili si, kto nám odvalí kameň od otvoru hrobu. Ale keď videli kameň odvalený, a kameň bol veľmi veľký, vošli do hrobu, uzreli mládenca oblečeného do bieleho rucha, sedieť na pravej strane a preľakli sa. On im však povedal, nebojte sa, hľadáte Ježiša Nazareckého, toho ukrižovaného, stál niet ho to, aj hľa miesto, kde ho boli položili. Ale choďte, povedzte jeho učeníkom, aj Petrovi, že vás predchádza do Galilei, tam ho uvidíte, ako vám povedal. I vyšli a utiekli od hrobu, lebo sa ich zmocnila hrôza a boli bez seba a nikomu nič nepovedali, lebo sa báli. Teraz vyznajme spoločne vieru všeobecnú kresťanskú. Verím Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, stúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie, a život večný. Amen. Bratia, poďme spoločne sláviť Krista radosne, ktorý pohanením šiel, múky za nás vytrpel, svojou čistou obeťou, ako víťaz nad smrťou,
Vážené slávnostné kresťanské zhromaždenie, vážení diváci, sestry a bratia v Kristovi Ježišovi. V Jánovom evanjeliu 11. kapitole čítame: Ja som vzkriesenie a život, kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď by umrel. Sú to slova Pána Ježiša a dnešný sviatok jeho vzkriesenia nám názornejšie ukazuje, že tieto slova nezostali len slovami, neboli len také rečičky, neboli to slová klamu, ale tie slová sa stáli skutočnosťou. A práve tomu dnes sa radujeme, jeho vzkriesenie si pripomíname, jeho vzkriesenie si sprítomňujeme. To prvé veľkonočné ráno malý húf Pánových učeníkov mal zármutok a veľkú bolesť. Smútili za svojím majstrom, ktorý už tretí deň bol mŕtvy. Smútok sa usadil v ich dušiach, všetky ich nádeje boli stratené. S veľkými starosťami a s bolesťou vychádzajú ženy nad ránom ku Kristovmu hrobu, aby ho pomazali vonnými masťami, ako bolo vtedy obyčajov. Ťažila ich starosť, lebo sa im zdala byť neriešiteľná otázka, kto nám odvalí kameň od otvoru hrobu. Ale ich starosť sa vyriešila, lebo kameň našli odvalený. Avšak práve toto v nich spôsobilo bezradnosť a strach. Veľmi sa naľakali. Uzreli mládenca, oblečeného do bielého rúcha v hrobe, a ten ich takto oslovil: Nebojte sa, hľadáte Ježiša Nazareckého, toho ukrižovaného. Stál, nie ho tu, aj hľa miesto, kde ho boli položili. Na miesto radosti ešte aj teraz sa ich zmocnila hrôza a počuli sme evanjeliu, že boli bez seba. Ich strach sa nepominul. Potom na základe správy žien sa pobrali učeníci k Pánovmu hrobu a im trvalo dosť dlho, kým premenili ten strach, to prekvapenie na veľkonočnú radosť, takže všetkým zvestovali: naozaj náš Pán vstál. Náš Pán vstál, vážení diváci. To je prameň našej dnešnej radosti. Tak veríme a vyznávame, že vzkriesenie Kristovo má pre nás blahodárne účinky. On stal z mŕtvych ako prvotina z umretých, aby sme ho mohli aj my nasledovať cez smrť do života, lebo on nám zasľubuje: kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď by umrel. O blahodarných plivoch a účinoch Pánovho skriesenia budú hovoriť aj slová písma svätého, ktoré budú slúžiť ako základ dnešnej kázne. Spasiteľu môj milý, pre mňa si na nebi opustil otcovský dom, krásny a velebný. Ty pre mňa si, pre mňa si, Golgotský kríž prijal, mňa vykúpil, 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 o duša jeho chvál. Spasiteľu môj milý, v jasliach si sa zrodil, stal si sa vodcom svetom. See.
Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojím. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A teraz, povstanúci, vypočujte slovo Božie, ktoré nám poslúži ako základ v dnešné duchovné uvažovanie a ktoré nachádzame napísané v Starom zákone v knihe proroka Ezechiela, 37. kapitole, prvých 14 veršoch nasledovne. Ruka Hospodinova bola nado mnou a Hospodin ma v duchu vyviedol a zložil ma do stredu údolia, ktoré bolo plné kosti. Povodil ma dookola nich, bolo ich v údolí mnoho a boli veľmi suché. I povedal mi, človeče, môžu tieto kosti ožiť? Povedal som, Hospodine, Pane, Ty to vieš. Riekol mi, prorokuj o týchto kostiach a povedz mi, povedz im, suché kosti, čujte slovo Hospodinovo. Takto vraví Hospodin Pán týmto kostiam. Aj hľa, ja vovediem do vás ducha a ožijete, položím na vás šľachy, obložím vás mesom, natiahnem na vás kožu a dám do vás ducha. Ožijete a poznáte, že ja som Hospodin. A ja som prorokoval, ako som dostal príkaz. Keď som prorokoval, nastal šum a hrkot a kosti sa približovali jedna k druhej. Videl som, že boli na nich šľachy i meso narástlo a z vrchu ich potiahla koža, ale duch v nich nebol. Riekol mi, prorokuj o duchovi, prorokuj človeče a povedz mu, takto vraví Hospodin Pán, duch, príď od štyroch vetrov a dýchni na týchto pobytých, aby ožili. A keď som prorokoval, ako mi prikázal, vošiel do nich duch, ožili a postavili sa na nohy, bol to veľmi veľký húf. Povedal mi, človeče, tieto kosti znamenajú celý dom Izraela. Oni pravda hovoria, suché sú naše kosti, zhynula naša nádej, sme stratení. Preto prorokuj a povedz im, takto vraví Hospodin Pán. Aj hľa, ja otvorím vaše hroby a vyvediem vás z nich ako svoj ľud a privediem na pôdu Izraela. Potom poznáte, že ja som Hospodin, keď otvorím vaše hroby a keď vás vyvediem z vašich hrobov ako svoj ľud. Vložím do vás svojho ducha, ožijete a zložím vás na vašu pôdu. Potom poznáte, že ja, Hospodin, som povedal i splním to, znie výrok Hospodina Pána. Amen. To boli slová Ducha Božieho. Sadnite si. Vážení diváci, slávnostné kresťanské zhromaždenie sestry a bratia v Kristovi Ježišovi. Slávime sviatok života, sviatok radosný, sviatok Kristovho víťazstva nad smrťou. A v akom ostrom protiklade znieje toto prorocké videnie, ktoré sme počuli, údolie plné suchých kostí. Množstvo vyschnutých kostí, nekonečné kopy ľudských kostí, neotrasiteľná ríša smrti. Povedali by sme si, takýto pohľad je vhodný na všetko iné, len nie na vzbudenie veľkonočnej radosti. Aby sme rozumeli bližšie tomuto zvláštnemu videniu proroka
Ezechiela prenesme sa do 6. storočia pred Kristom, keď Babylonská ríša ako nástroj hnevu Božieho zmiatla judské kráľovstvo. Jeruzalem bol zničený, stal sa chrám obeťou požiaru, značná časť obyvateľstva bola odvlečená do babylonského zajatia. A medzi nimi aj prorok Ezechiel. Všetku nádej odvlečených, že sa čoskoro vrátia do vlasti, skrížil vývoj udalosti. A v tejto situácii mnohí si hovorili, suché sú naše kosti, zhynula naša nádej, sme stratení. A práve Ezechiela, ktorý žil medzi týmito ľuďmi, ktorí sa zriekli nádeje, perspektívy a žili v zúfalstve, zmocnil ho Duch Boží a dal mu vidieť údolie, desivé údolie plné suchých kostí. A dostáva príkaz, prorokuj o týchto suchých kostiach. Znie to niečo neslýchané, vážení veriaci, o čom prorok ďalej takto referuje, že kosti sa začali približovať jedna k druhej. Videl som na nich šľachy i meso narástlo. Z vrchu ich potiahla koža, ale duch v nich nebol. V ďalšom proroctve vošiel do nich duch, ožili, postavili sa na nohy a bol to veľmi veľký húf. Prvnež by sa Ezechiel prebral z prekvapenia, oslovil ho hlas Boží a takto mu hovorí. Človeče, tieto kosti znamenajú dom Izraela. Oni hovoria, suché sú naše kosti, zhynula naša nádej, sme stratení. A tým takto hovor. Aj hľa, ja otvorím vaše hroby. Vyvediem vás z vašich hrobov a ako svoj ľud privediem vás na pôdu Izraela. Ľuďom, ktorí stratili nádej, toto Pán Boh zvestuje cez videnie a hovorí, nemyslíte si, že je koniec. Nie, nie je pravda, nie ste pochovaní zaživa. Aj keď všetky udalosti okolo vás nasvedčujú, Pán Boh je taký mocný a verný, že aj z hrobov vás ožije a vzkriesi. On si urobí ľudí aj zo suchých kostí. Pán Boh je mocnejší než my ľudia, ktorí sme bezmocní, slabí, beznádejní a zúfalí. Pán Boh nedovolí, aby ste vegetovali bez nádeje, ale urobí také veci, ktoré sa zdajú byť nemožné, vráti vás do vlasti na pôdu Izraela. Vážení diváci, sestri a bratia, toto videnie bolo určené ľuďom, ktorí stratili nádej. A práve toto je spojivo s Veľkou nocou. Aj to prvé veľkonočné ráno, to malé stádečko Kristovo, ten malý húf pozostávajúci z učeníkov a zo žien, boli zúfali, nemali nádeje. A do ich úst kladáme slova, suché sú naše kosti, zhynula naša nádej, sme stratení. Ježiš zomrel, je v hrobe, všetkému je koniec. A vtedy, keď sa učeníkom zdalo, že je koniec, ten Boh, ten istý Boh, ktorý prorokoval, hovoril cez ústa Ezechiela, skriesením Ježiša Krista ukázal, že On je Pánom. Pánom nad každým zánikom, pádom a víťazí nad smrťou. Pán Boh si na Veľkú noc tých rezignujúcich, zúfalých ľudí,
ktorí sa podobali suchým kostiam, skriesením Krista utvoril nový ľud. A teraz pri pohľadoch do minulosti zahľaďme sa na seba a zbadáme, že aj medzi námi sú mnohí, ktorí svoj život, svoje náhľady, svoje nádeje posudzujú takto. Suchá je naša nádej, zhynuli naše kosti, sme stratení. Takéto duchovné rozpoloženie, ja myslím, že pozná každý z nás. Myslíme si, že sme ako stratené vojsko. Nemáme nádeje, nemáme budúcnosť. Aj Pán Boh na nás zabudol, opustil, žijeme s ťaby pochovaní. Je mnoho vecí, ktoré nás oberajú o nádej. Je to smrť blízkych. Alebo aj vedomie toho, že aj naše kosti budú suché, ako tie, ktoré videl Ezechiel. Máme choroby. Prežívame rodinné nezhody, pracovné neúspechy, sklamanie blížnych. A všetky tie veci nás oberajú o nádej a robia nás suchými kostiami. Len sám Pán Boh by mohol teraz povedať, koľký sme tu v chráme, ktorí sme ako suché kosti. A dnešní Ezechielovia, kazatelia slova Božieho, majú istú úlohu ako Ezechiel. Zvestovať slovo Božie suchým kostiam. Zdá sa to byť nezvyklá úloha, zvláštne poslanie, možno aj zbytočné a smiešné, ale verte mi, sestry a bratia, že pohľad na zúfalých ľudí bez nádeje je rovnako hrozný a desivý ako pohľad na suché kosti. Ak sa cítiš byť podobný suchej kosti, pýtaj sa prečo. Preto, lebo neveríš vzkriesenie Kristovo. Preto, lebo sa nenechávaš osloviť slovom Božím. Ak sa cítiš byť suchá kosť, pros Pána, aby posielal ľudí, ktorí ti budú zvestovať slovo Božie. Pros Pána o takých Ezechielov, ktorí s tebou budú zdieľať zármutok, budú počuť tvoje vzdychy, ale nebudú zúfalstvo s tebou zdieľať, privedú ťa k Bohu, ktorý je nádej, aby si veril, že nie smrť má posledné slovo, ale Kristus, lebo On vzal smrti moc. Vážení veriaci, nie len o vlastnom živote sa mnohí nazdávame, že sme stratení, že sme suché kosti, ale niekedy aj náladu cirkevných zboroch by sme práve mohli charakterizovať takýmito slovami. Bolo by nespravodlivé, ak by sme náš cirkevný zbor prirovnali suchej kosti, kde nie už ani iskierky nádeje. Ale pýtame sa aj my sami, čo bude, keď my starší sa pominieme? Či niečo bude po nás, alebo nebude nič sa viac diať? Nehovorím, aby sme si skrývali oči pred skutočnosťou, ktorá je, ale upriamujem vašu pozornosť na to, že Božie slovo aj dnes, keď nás je menej, Božie slovo má oživujúcu moc. Božie slovo dokáže oživiť aj suché kosti, ak je to Božia vôľa. Pán Boh to vykoná a preto ani v najťažšom položení zboru a cirkvi nezúfajme. Po Kristovom skriesení bez nádej nemá miesta. Ďalej, akými očami
hľadíme na udalosti vo svete? Či dúfame nejakú lepšiu budúcnosť? Alebo vo veľkej miere sa obávame toho, že dôsledku omylu alebo jediného chybného rozhodnutia sa nie len jedno údolie, ale celý povrch našej zeme zaplní suchými kostiami, ba dokonca ani tým, ale prachom? Čo odpovieme na tieto obavy a na tieto otázky? Bolo by to málo žalostné, čo by sme my mohli povedať z našich zdrojov. Odpoveď nepoznáme. Tak ako Ezechiel, ktorý na otázku, človeče, môžu oziť tieto kosti, hovorí, Hospodine, Pane, Ty to vieš. On nevie, aký bude ich údel. A vychádzajúc zo svojich skúseností, nemá odvahu veriť, že by mohli ožiť. Je to útecha pre tých, ktorí túžia po nádeji, ktorá nezahambuje. Sotva. Ale naša nádej nepramení z vlastných zdrojov. Naša nádej pramení z Boha, ktorý vzbudí životu aj suché kosti, ako vzkriesil Krista z ríše mŕtvych. A na záver, to, čo dáva suchým kostiam život, to je slovo Božie. Slovo Božie je tá sila, ktorá oživuje suché kosti. Počujte slovo Hospodinovo, hovorí prorok. Počúvaj slovo Božie, milý brat, milá sestra, lebo ono je duch, ono je život a Božia moc na spasenie každého veriaceho. Počúvaj slovo Božie, ktoré ti hovorí, že keď sa stánok pozemského príbytku borí, máme večný dom od Boha, nie rukou zhotovený, ale večný v nebesiach. Božie slovo aj dnes koná, nevráti sa prázdne. Božie slovo sa ďalej stáva len oživujúcou mocou a prameňom nádeje, ak ho s vierou prijímame s pomocou Ducha Svätého. Ľudské tela v Ezechielom videní ožili, keď vošiel do nich duch. Prosme o Ducha Svätého, nie len na svetodušné sviatky, ale vždy. Duch Svätý je tá moc, ktorá z nás urobí nových ľudí. Dobre sme urobili, ak sme sa pýtali, som podobný suchým kostiam? Hľadím na cirkev ako na kopu kostí, určených na vyschnutie. Nezabudnime však ani na túto otázku. Sú okolo mňa ľudia, ktorí sa podobajú suchým kostiam? Zisťujem beznádej, rezignáciu okolo seba. Život zo dňa na deň, vegetovanie, prístup, aj tak je všetko jedno. Ľuďom, ktorí sú takto poznačení, dnes sa zvestuje slovo života a nádeje. Ježiš Kristus stál z mŕtvych. Aj my s ním postaneme z robu, aj keď naše kosti vyschnú a spráchnivejú. Prajem vám, milí diváci, vážení moji veriaci, požehnané a radosné sviatky, keď s pomocou Ducha Božieho si uvedomíte, že od čias skriesenia Kristovho už beznádej a zúfalstvo nemá u teba miesta, ale nádej, ktorá sa zakladá na tomto zasľúbení. Aj hľa, ja otvorím vaše hroby a vyvediem vás z vašich hrobov ako ľud svoj. Amen. A teraz v duchu a pravde sa pomodlíme. Skriesený náš Pane, už nepoznáš bolesť a utrpenie, už sa ťa nedotýka výsmech a pohanenie.
Už nepatríš smrti, lebo si vstal z mŕtvych, žiješ. Ty si zvíťazil nad smrťou. Ty si triumfoval nad mocnosťami hriechu, nenávistí, pekla tak, ako triumfuje svetlo nad tmou, pravda nad klamom, deň nad nocou. Preto žije všetko, čo v nádeji v teba zomiera. Preto v sile tvojho víťazstva aj naše starosti sa na radosť menia, utrpenie na plesanie, zatratenie sa mení na spásu a večný život. Pane, čím by sme boli bez tohto tvojho víťazstva, čím by sme boli bez teba, odsúdencami na večnú smrť. Preto ti tak vrúcne ďakujeme, preto ťa tak radosne dnes oslavujeme. Poznávame, že ty si naša nádej, naše víťazstvo, náš život. Prosíme ťa, daj nám svojho Svätého Ducha, ktorý by nás uspôsobil na to, aby sme sa stali zvestovateľmi tohto veľkonočného evanjelia spásy a pokoja. Daj, aby skutočnosť tvojho skriesenia upevnila našu vieru, že ty skriesený náš Pane, aj nás raz prevedieš temnosťou smrti a dáš nám podiel svojej sláve. Amen. A teraz povstanúc, príjmte požehnanie. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo Ducha Svätého so všetkými vámi. Amen. Veľkonočným týždňom sa nazýva pôstne obdobie. Tak, ako sa počas adventu pripravujeme na Vianoce, slúžia nám pôstne dni na prípravu sviatkov Veľkej noci. Ide predovšetkým o myseľ a srdce upriamené k nášmu Pánovi Ježišovi, ktorý sa síce narodil do chudobnej maštalky ako malé dieťatko a za naše neprávnosti zomrel na kríži medzi zločincami. No predovšetkým porazil smrť, stál z mŕtvych a stal sa víťazom. Dovoľme mu zvíťaziť a vládnuť aj v našom živote. Daniel Lenhardt. Veľká noc, najvýznamnejší kresťanský sviatok. Veľká noc je najvýznamnejší Najvýznamnejší kresťanský sviatok, počas ktorého si kresťania pripomínajú umučenie, smrť a vzkriesenie Ježiša Krista. Nadväzuje na židovskú paschu, ktorá sa slávila na pamiatku oslobodenie izraelského národu z egyptského otroctva. Samotným veľkonočným sviatkom však predchádza obdobie pôstu. Marina Cicková.
Pôst podľa ľudovej tradície otvára Popolcová streda a prvá pôstna nedeľa. Príchodom Popolcovej stredy skončila doba fašiangov, ktorá začína januárovým sviatkom Zjavenia Krista Pána mudrcom. Prvá pôstna nedeľa sa nazýva Invokavit. Názov je odvodený od biblického textu Povolal ma. Anita Petrovičová. Cirkevná tradícia dala nedeliam slavnostného veľkonočného kruhu latinské mená, ktoré súvisia väčšinou s obsahom žalmov a iných biblických textov spievaných v rámci bohoslúžieb. 17. marcový deň je v tomto roku termínom druhej pôstnej nedele Reminiscere. Tento názov objasňuje obsah žalmu 25.6. O, Hospodine, pamätaj na svoje zľutovanie. Daniel Veňarský. Tretia pôstna nedeľa. 24. marca pokračuje tohtoročné pôstne obdobie treťou pôstnou nedeľou. Odsúri, jej názov je odvodený od žalmu 25.15. Moje oči sú pretevždy na Hospodine. Valentína Pajtášová. 4. pôstna nedeľa je známa pod menom Laetare, radovať, veseliť sa. A jej názov korešponduje aj obsah žalmu 122, prvým veršom. Radoval som sa, keď mi hovorili, poďme do domu Hospodinovho. Daniel Sretenovič. 5. pôstna nedeľa, smrtná, so žalmovými textami, ktoré znejú v rámci bohoslúžieb počas pôstneho obdobia, súvisí aj názov 5. pôstnej nedele, Judica. Je odvodený od obsahu prvého verša žalmu 43. Prisúď mi právo Bože a zasad sa o môj spor proti neláskavému národu. Osoboď ma od muža istivého a zvrateného. Adriana Lukáčová. Táto pôstna nedeľa je pred Pašiovou a v evanjelických kostoloch sa budú služby Boženie v znamení čítania textov zo Starej zmluvy, ktoré predpovedajú trpenie a smrť Ježiša Krista. Pašiové služby Božie budú i počas budúcej nedele a na Veľký piatok. Darko Hriešik. 6. pôstna nedeľa, kvetná, 6. pôstna nedeľa sa nazýva kvetná palmúrum. Táto nedeľa je známa i pod názvom palmova, podľa palmových ratolestí, ktorými ľudia vysievali cestou Ježišovi prichádzajúcemu do Jeruzalema a oslavovali ho. Ježiš prišiel, aby tu oslávil veľkonočné sviatky. Slávnosť veľkonočného baránka sa vtedy mohla konať jedine v Jeruzaleme, hlavnom židovskom meste. Pomenovanie kvetná nedeľa pravdepodobne vzniklo u nás. Podľa toho, že tu palmy nerastú a významné osobnosti sa vítajú kvetmi. Znáď aj podľa toho, že ten deň spadá do skorého jarného obdobia, keď sa objavujú prvé kvety. Milko Jonáš. Je to Pašiová nedeľa z latinského Passio Christi, utrpenia Krista. V kresťanských chrámoch pokračuje čítanie Paši. V evanjelických kostoloch sa liturgia začína predspevom. Aj hľa, vstupujme do Jeruzalema a splní sa všetko o synovi človeka, čo napísali proroci. A vydajú ho pohanom, odsúdia na smrť, zbičujú a zabijú, ale na tretí deň stane z mŕtvych. Kvetná nedeľa tak ukazuje, v akej tesnej blízkosti stoja dve také odlišné zvolania, akými sú Hosana a Ukrižuj. Kristus so slávou vstúpil do Jeruzalema, ale o pár dní ho odsúdili ako zločinca a ukrižovali. Kvetnou nedeľou sa začína najdôležitejší týždeň v roku, známy pod názvami Tichý alebo Veľký týždeň, veľký na najdôležitejšie udalosti spásy. Sára Bolerácová. Ožil Pán, počuť spev zo všetkých strán. Jeho hrob hľa otvorený, kameň od dvier odvalený. Otvoril raj do korán.
Duško Petrovič. Jeho moc premohla smrť pekla noc. Ona dušu večne živí, robí v srdciach ľudí diví. To je naša veľká noc. Andrejko Jonáš. Pretože ja žijem a vy budete žiť. Kristus Pánu stál z mŕtvych. Veríme a vieme, že s ním jeho sláve večne žiť budeme. Ema Veňarsková. Kristián Veňarský. On je našim svetlom, on nás verne chráni, on nás múdro vedie, on je večne s nami. On nám dáva všetko, čo ku šťastiu treba, on nás raz povedie i k sebe do neba. Martin Husárik. Ďaká Bohu, ktorý nám dal víťazstvo našom Pánovi Ježišovi Kristovi. Dávid Dišpiter. Nedeľa je Božím dňom, spev znie spolu s orgánom. Keď modlitba kázeň znie, Boh nás k sebe privinie. Každý deň je Božím dňom, Boha chváliť smieme v ňom, pocty vzdávať doma chráme, len tak zlému odoláme. Lúka Stojkovič. Nebies kráľu, čo ti dali, keď si prišiel na náš svet? V paláci ťa privítali, zaspievali chválospev. Veď si prišiel s veľkou slávou, sprevádzaný anielmi. Sláva Bohu na vysostiach, pokoj ľuďom na zemi. Diana Žiakova. Či ťa ľudia rady mali, velebili tvoju tvár, či aj Bohu ďakovali za milosť veľký dar. Miesto zámku, jasne malé, miesto spevu, tichá noc, miesto slávy, veniec zatrnia, miesto lásky, hriechu moc. Daniel Toman. Miesto vďaky Pánu Bohu bičovali moju tvár. Takto ľudia ďakovali za preveľký Boží dar. Keď som ich chcel zmieriť s Bohom, vyviesť k nemu blíž, mali pre mňa iba rany, mali pre mňa iba kríž. Andrejka Dišpiterová. Kristus Pán. Smrti. Nehľaj stav. A svojim učeníkom sa ukázal. Super. Emília Šuleková. Baráno náš veľkonoč. Tebe máme život večný. Všetci, ktoré veríme, s tebou večne budeme. Viktor Brngár. Vzkriesení, Pane, si vždy s nami, v našich dušiach, srdciach, so svojimi darmi. Iva Ďuríčeková. Oslávení, Pane, Ty nám milosť dávaš, v nej nás nadovšetko vedieš, požehnávaš. Karol Lukáč. Milovaný Pane, Ty buď stále s námi, zmocňuj lásku, vieru, čo sa nám dostane. Diana Lenhartová. Ty môj si poklad pravý,
ranca hriehov, bied, bez Teba, Pane drahý, vo svete spasi niet. Elenka Lukáčová. Pane, už to chápe. Pane, ty nás miluješ a so svojej veľkej lásky večný život daruješ. Ivanko Barca. Boží syn, náš otec a pán poslal svojho syna k nám. Prišiel k ľuďom zlým, aby ich na dobrých obrátil. Zlého sa však nezdali a syna ukrižovať poslali. Teraz je už na nebesia hore, aby chránil ľud svoj tu dole. Lea Cicková. Meno Ježiš. Ježiš, najkrajšie zo všetkých mien. Ježiš, počúvaš ma každý deň. Ty mi ruku podáš, keď padám. Ježiš, veľmi rád ťa mám. Ježiš, meno nad všetký mien. Žiadne iné takú cenu nemá. Ježiš je môj verný spasiteľ. Život večného dal mi diel. Vanessa Veňarsková. Ďakujem ti, Pane, že nie som sama, že kráčaš stále so mňou. Ďakujem ti za to, že svojho jediného syna si pre mňa dal a tam na kríži pre moje hriechy on umieral. Andrejko Cicka. Ďakujem za lásku, ktorou ma obdarúvaš, za silu, ktorú mi dávaš, za odhodlanosť, s ktorou viem v boji stáť i vďaka ktorej dokážem zlému odolať. Patrik Farkaš. Ďakujem za svetlo, za každý nový deň, za tvoju milosť, ktorej ja smrteľník nie som hoden. Ďakujem za všetko, čo život mi prináša, lebo viem, že tomto diele je moja spása. Patricia Sreténovič. Otec a syn. Boh je otec všetkých ľudí. Stvoril nás a miloval. Syn za nás na kríži umrel. Z vôle otca z mŕtvych stál. Evka Severínova. On nám hriechy odpúšťa, ak sa k nemu modlíme. Vernou láskou nás miluje, či mu ju aj vraciame. Zlatka Čálová. Kresťanské duše Bohu vždy ďakujeme, že v Kristu Pánu vykúpenie máme. Lásku a vieru on nás rozhojnuje, vo nás miluje. Ivana Čuvárová. Buďme stáli aj vo chvíle slúženia, tak sa nám všetkým dostane poznania, že sa Pán zjavil z neba božskej moci k našej pomoci. Dávid Kizur. Raduj sa, kresťanie, Kristus z mŕtvych stal. Svojim ti vzkriesením večný život dal. Smrť jeho nevinná nech upomína, že za teba umrel je tvoja vina. Natáša Povolnová. Smiluj sa nám, Pane, prúsne voláme. Odpustenie hriechov len v Tebe máme. Ďakujeme, Pane, za lásku Tvoju, ktorá nás vzájomne vedie k pokoju. Emil Pavlík. Za mňa si trpel veľa, zaplačí úkupne. Pomôž mi, nech ťa nikdy nezapriem pod pune. Len teba, skrieseného, kiež veľmi vyznávam a každým svojim činom tebe sa priznávam. Stefany Hriešiková. O muž bolesti Kriste náš, na kríži trpíš, oh umieraš, pre našu nesprávosť sám. O Kriste Ježiš, odpusť nám. Janko Bíreš. Ježiš, ktorý porazil smrť, nenechá nás zajnúť. Každého, kto v Neho verí, volá k sebe do neba. Tak poď za ním. Ježiš chystá miestečko aj pre teba. Hanna Tomášová.
ti smrti smrťou stal si sa to ráno veľkonočné, keď z beznádeje hrobovej zdvihlo ťa slovo mocné. Tá jedna smerka ku smrti dvojsmerkou sa stála. A my ťa, Kriste, slávime jak víťazom a kráľa. Adrian Feketi? Už nielen život zmysel má, už aj smrť má svoj zmysel, bo je to cesta tajomná, aby si k Bohu prišiel. Jak pútniky príde do cieľa, po ceste plnej strasti, aby si aj ty, človeče, nebeský duše vlási. Viktor Králik? A preto vyznaj radosne, že hrob je otvorený, čo pečaťami toľkými bol smrťou spečatený. Ten Kristov hrob je predobraz, človeče, tvojho hrobu. Preto zomieraj nádeji vo veľkonočnú dobu. Ivona Stvorcová. Radosťou sa veľkou skončí aj tá naša zemská púť. Ježiš, ktorý porazil smrť, nenechá nás zahynúť. Každého, kto v Neho verí, volá k sebe do neba. Tak poď sa ním. Ježiš chystá mestečko aj pre teba. Ingrid Sáriková. Keď svitol deň nedeľný, Pán z mŕtvych vstal a svojím po vzkriesení sa ukázal. Ukáž sa aj nám, Pane, zhromaždením a posveď nás, žiadame, Duchom Svätým. Filip Ďuríček. O Ježiši, buď s nami, keď sme chráme, z Tvojho slova nech aj my ťa poznáme. Daj z neho čerpať sily, viery pravej, pomôž nám, aby sme žili k Tvojej sláve. Janka Čížiková. Nie len tu, ale všade, nech sme Tvoji a láska nech nás vedie, všetkých spojí. A v onen deň daj prísť tam, v nebeský chrán, kde nám príbytok chystáš, skriesený Pán. Ktorý učinil Hospodin. Aleluja. Ja slávime a nadajme slávňom. Aleluja. Pánu Bohu nášmu,
blaženo duha pravde poďakujúc, pomodlíme sa. Slávu a vďaku vzdávame Tebe, Pane, Všemohúci Bože, Oče náš nebeský, lebo si svojmu jedinému synovi nedal podľahnuť zlej sile pokušiteľa a nedal si triumfovať riechu a zlobe, ktorá by bola zmarila dielo nášho vykúpenia. Skriesil si ho a z moci hrobu vyviedol si ho na svetlo, aby tvoja pravda triumfovala a naša viera nezahynula. Naplň nás radosťou z vykúpenia a obdarúvaš nás odvahou viery v nádeji víťazstva v premožení každej zloby na veky vekov. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Vážení veriaci, slávnostné služby sa chýlia ku koncu, a tak na sám záver podajme si ruky, rozíďme sa pokoji a radosným srdcom slúžme Pánovi. Pokoj Boží nech je s vami. Amen.